Milí priatelia západoslovenskej televízie, v posledných chvíľach pred moratórium sa mi podarilo odchytiť Matúša Šutaja Eštoka. Normálne som zadýchaná, lebo už máme iba pár sekúnd, nad vami sú hodiny, to asi nevidia naši diváci. Mňa hneď ráno na parkovisku pán, ktorý to stráži, vystrašil a hovorí: pani Erika, ja som chcel voliť Hlas, ale vidíte, aké sú to. To, čo Pellegrini urobil, nikdy v živote mu nedám Hlas. Vyhlásil v televízii, že nikdy so Smerom a že on chce vládu porozumenia a chce byť so Saskou a samozrejme s PSkom. Tak som vylakaná, naozaj si to myslím aj ja, že teda nie je to férové, tak ako to je v skutočnosti. Môžem vás ubezpečiť, že je to absolútna lož, vyslovene číre klamstvo a konšpirácia, ktorá sa šíri niekde na sociálnych sieťach. Takto chcem kategoricky poprieť takéto vyhlásenia Petra Pellegriniho. My sme jasne vylúčili akúkoľvek spoluprácu s hnutím Mariana Kotlebu a spoluprácu s tým najväčším zlom, ktoré do politiky prišlo, a to je Igor Matovič. Nikdy sme nevylúčili vládu so Smerom, takže uvidíme, ako to v tom 30. septembri sobotu dopadne. Ja verím, že ľudia si zvolia takú vládu, ktorá bude od prvého dňa pracovať pre nich. Ja som ľavičiar, aby som si želal, aby to bola sociálno-demokratická vláda. Máme jasné podmienky, s kým do koalície pôjdeme. To je 13. dôchodok, to je získanie spätnej kontroly v strategických podnikoch a vyrovnávanie regionálnych rozdielov. Je to ľavicová agenda, ja si ťažko viem predstaviť, že by takéto niečo sme naplňali zo stranou SAS, ktorá je absolútne proti ľuďom práce, alebo zo stranou bratislavskej kaviárne, ako je Progresívne Slovensko. Takže vaši diváci môžu byť absolútne kľudní. Nič z tých vyjadrení, ktoré ste vy na začiatku otázky ocitovali, nie je pravda, je to vyslovená lož a klamstvo. Takže rozhodne nepríde k znižovaniu dôchodkov, zavádzaniu LGBT už na školách a rôznym takýmto veciam, ktoré si asi mladí ľudia neprečítali v programe strany PS, ktoré naozaj môžu ohroziť aj morálku človeka a jeho vnútorné presvedčenie, a jeho kresťanské presvedčenie. No, pre nás sú to absolútne červené čiary, ktoré by sme nikdy nedopustili, aby sa v budúcej koalície stali. Nikdy nepristúpime na to, aby tu bol znížený dôchodok ľudí na Slovensku. Práve naopak, chceme vyplatiť 13. dôchodok. Nikdy by sme nepristúpili na takéto kultúrne vojny, ktoré chce Progresívne Slovensko presadzovať. Pre nás neexistuje žiadnych 76 alebo neviem koľko pohlaví. Je otec a matka, muž a žena, nič iného, a môžem vás ubezpečiť, že v takej koalícii s takou stranou, ktorá chce toto presadzovať, Hlas nikdy nebude.